prý super hry lávové jazdcové kameně. Soutěží myška, která ji musí umístit na šachovnicu přesně tak, jako chodí jazdec. Má jich veľa, šéfko. Kolko? No, šachunko, velmi veľa. Ďakujem, šéfko, za výbornou odpověď. A myška pokračuje, myška ale pohyb, pohyb. Toto je hra na čas a čas ti beží a šéfko starne. No dovol, šakulko. Myška, do toho ponáhlame. Ale rozmýšľaj, rozmýšľaj a behaj. Toto je šachobeh. Šachobeh? Šakulko, čo ty už vymýšľaš a dneska tvoríš, to už je veľmi, veľmi zvláštne. Koľko máme sekúnd? Za chvíľku bude myška hotová a vyzerá, že to bude čas pod jednu minútu, ale presne to dávaj na políčka. Presne, myška, presne, presne, vidličky. Chcem tam vidieť vidličky a lyžičky. Myška sa zasekla. Dala na A4 a všetko je skončené.